Áno, chlapci sa práve boli odštartovaní. Sú to chlapci 5. a 6. ročníkov. Na trati je s číslom 12 Patrik Borčín hostie, číslo 52 Roman Herta zo Žitavian, číslo 50 Richard Žikavský z Kýcov, 48 Daniel Žikavský zo Skicova, číslo 93 Marcel Ňavička zo Žitavian, 64 Michal Števica Partizanského, číslo 97 Frederik Poliak zo Žitavian, číslo 11 Ondrej Štefánik z AMK Nové Zámky. Chlapci bežia 600 metrov, to znamená bežia na 200 metrov 3-krát. Poďte. Je to súboj troch pretekárov, číslo 12 je druhý pretekár. Áno, bol odštartovaný pretek žiačok 7 až 9 ročníkov. Žiačky bežia trasu dlhú 800 metrov. Buonasera signorina, una casetta in Canada, a Barcellona, Maria tornerò, il mondo, la luna, ci porterà fortuna, canta insieme a me. 1, 2, 3. Buonasera signorina, buonasera, ma è bello con te a Napoli sognare, continuo sempre a dirti buonasera, fino a mattina quando il sole scalda già. Carezze e i tuoi baci nella notte, a tremare le mie mani ancora di più. Dievčatá sa blížia do cieľa na prvú otočku. Bežia teda dlhú 800 metrov, to znamená, že sa otočia okolo rozhodcu hlavného Ladislava Šustáka dvakrát. Zatiaľ vedie pretekárka číslom 49 Erika Ivanová zo Státbaru Nitra. Là dove c'era l'erba ora c'è una città. Takže pretekári sú na štarte, hlavný rozhodca Ladislav Šusták pripravuje pretekárov, oboznamuje ich s podmienkami. Odštartovali pretekári, žiaci 7. až 9. ročníka. Bežia číslo 79 Tomáš Červený Machulince, číslo 72 Peter Zrasták Topolčianky, 81 Peter Halás Nové Zámky, 59 Michal Žikavský z Kýcov, 98 Juraj Pávkov z Kýcov, 47 Patrik Minár z Kýcov, číslo 100 Daniel Lenk Bojničky. Taký súboj pretekárov číslo 81, prvé miesto, druhé miesto 72. Poďte. Tretie miesto číslo 47. Áno, Jano, prvý pretekár. Takže ešte raz, na treťom mieste sa umiestnil v kategórii žiakov 7 až 9 ročníkov Patrik Minár zo Skicova, na druhom mieste Peter Zrasták z Topolčianok a na prvom mieste Peter Halás z Nových Zámok. Vidíme, že o preteke stačí záujem aj z médií, zo slovenskej televízie. Chlapci, tešte sa, pozerajte večerné správy. Takže ešte raz ďakujeme Patrikovi Minárovi zo Skicova, Petrovi Zrastákovi z Topolčianok a Petrovi Halasovi z Nových Zámok. Ďakujeme, chlapci.